Bratislavské závodisko už rozbehlo sezónu a tento víkend tam fanúšikov dostihov čaká naozaj výnimočná akcia. Už 25. jarná cena Kobíl. O tomto sviatku, ale aj o ďalších plánoch na závodisku nám povie jeho nový riaditeľ Ľuboš Chmelár. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Začneme teda najskôr tým, ako ste do závodiska ako nový riaditeľ prišli. Bolo tam niečo, čo vás možno prekvapilo až šokovalo, čo ste nečakali? Začnem jemnejšie. Áno, je to môj prvý štátny podnik. Doteraz som pracoval 25 rokov v privátnej sfére. Ministerstvo poľnohospodárstva, ako je známe, ma oslovilo pozrieť sa na jeden štátny podnik. Dozvedel som sa, že je to závodisko. Štátny podnik, samozrejme v mesiaci december som do neho vhúpol. Či som niečo očakával, neočakával, ťažko povedať. Robím 25 rokov na rôznych projektoch, alebo robil som na rôznych projektoch, v rôznych sférach. Všetko to bolo síce v súkromnom sektore, kde to je troška jednoduchšie ako v tom štátnom, kde v tom štátnom sektore ste viac obmedzovaní zákonmi o štátnom podniku, zákon o verejnom obstarávaní a podobne. Ale keďže som robil rôzne projekty a v rôznych štátoch a rôznych segmentoch, hovorím od cenných papierov až po jelene, tak v podstate ma nič neprekvapilo. Tým nechcem povedať, že v úvodzovkách ma nič neprekvapilo, ale išiel som si svojou cestou a to sú skúsenosti, ktoré mám. Spomínali ste jelene. Aký ste mali dovtedy vzťah ku koňom, respektíve k dostihom? Bolo to niečo, čo vás zaujímalo, alebo je to úplne nová oblasť a pre vás aj osobne veľká výzva? Čo sa týka pracovnej oblasti, tak je to úplná novinka pre mňa. Čo sa týka osobného, už som niekde zmieňoval, že moja dcéra sa učí jazdiť, takže bola takým príjemným premostením medzi odbornou verejnosťou, kde radím trénerov, jazdcov, majiteľov stajní a novinárov, ktorí píšu o tomto dostihovom športe. Takže čo sa týka koňov a všeobecných zvierat, tam mám veľký rešpekt. Rešpektujem ich, akceptujem. To je moje územie, to je ich územie. Čiže môžem povedať, že s určitým rešpektom. Aké sú teda vaše plány, predstavy, čo chcete zlepšiť na tom závodisku? Od prvých dní som si zmapoval situáciu, takzvaný ten svoj vnútorný audit. Závodisko ako štátny podnik má určité špecifika v tej výkonovej oblasti alebo v tej samotnej podstate toho športu alebo toho dostihu, ale má tie isté plusy a minusy ako ktorýkoľvek iný podnik, iná firma, iný projekt. To značí, musel som si v prvom rade podchytiť finančnú administratívnu vec podniku, čo bolo to najjednoduchšie, pretože je to v podstate podnik o 22 ľuďoch v plnom stave a nejakých 80 až 100 dohodárov, ktorí prichádzajú kontinuálne počas dostihového dňa. Takže toto bolo to najľahšie. To najťažšie ma v podstate čakalo, keď som pochopil ten stávajúci biznis model, aký je. To značí 50% plus minus dotácia štátneho rozpočtu a 50% vlastné výkony závodiska. A bolo mi jasné, jednak aj zo zadania alebo zo žiadosti ministerstva, alebo teda jedný z prvých úloh, ktoré mi ministerstvo nejakým spôsobom, nechcem povedať stanovilo, ale určilo, bolo nájsť zodpovedajúci model, biznis model pre, môžem tak znešene povedať, pre ďalšie tisícročie. Čiže aby sme to všetci pochopili, máte zlepšiť finančnú kondíciu asi závodniska. Finančnú kondíciu a poviem to v úvodzovkách zase, čo stále nižšiu a nižšiu angažovanosť štátneho rozpočtu v tomto podniku. Veľmi, veľmi výstižne, takto povedané. Ešte máte niečo, čo by ste chceli odprezentovať z tých vašich plánov? Boli už prezentované, nakoľko už boli rôzne aj moje mediálne výstupy, či už tlačovka každoročná, alebo niektoré články o našom štátnom podniku, ale každopádne som pochopil, že novým biznis modelom je jedine entertainment, to značí televízia, stávkovanie, výborné gastro a absolútne priorita dostávať rozostávanú tribúnu. No, to sú práve veci, ktoré našich divákov budú určite najviac zaujímať. Poďme teraz ale k tomu, čo nás čaká cez víkend. Bude tam prvý taký naozaj veľký magnet tej sezóny, 25. jarná cena Kobíl, takže na čo sa môžu teraz už tento víkend návštevníci tešiť, prečo by sme tam mali ísť?
Prvým momentom je spojenie jarnej ceny kobyl s veľkou jarnou cenou. Je to prvýkrát v histórii turfu. Toto spojenie nastalo hlavne z diskusie s trénermi, ktorí určitým spôsobom dôvodili, prečo tieto dve ceny spojiť. A hlavným dôvodom bolo, aby sa koníky veľmi dobre pripravili na prvý vrchol sezóny, a ten je 4.6. A to je Turf Gala, to je prvý top podujatie dostihové. A časový rozdiel medzi jarnou cenou a Turf Gala je 3 týždne, kde by tie koníky mali možnosť mať zregenerovať. Čiže bolo to po diskusii s trénermi, že takto to bude spolu. A kone, respektíve jokeji, odkiaľ všadiaľ tentokrát prídu do Bratislavskej Petržalky? Prídu z Českej republiky, ako vždy, Slováci, a to je tak drvivá väčšina. A viete nám povedať, že kto sú favoriti? Áno, samozrejme. V podstate bude na túto jarnú cenu, alebo počas jarnej ceny bude 8 rovinových dostihov, budú to len rovinové dostihy, 87 koní. Hneď vo veľkej jarnej cene lesov Slovenskej republiky bude maximálny počet na štartovacom bloku 14 koní. Budú tu aj známe mená George Bull, Suhail, a takisto mimoriadne kvalitne bude aj veľká májová cena pre vytrvalcov na 2400 metrov. A tam bude veľkým favoritom minuloročný kôň roka 2016 Medici. A takisto víťaz veľkej aprílovej ceny 9.4., ktorú sme spomínali, tak je to Ideal Approach. A ostatné príďte sa pozrieť, uvidíte. Boli sme v minulosti zvyknutí, že súčasťou týchto dostihov boli aj sprievodné programy. Trebárs aj pre deti a aby to bolo zaujímavé aj pre rodiny s deťmi. Tak tento víkend tam niečo podobné bude? Áno, jednou z takých mojich prvotných hesiel otvorme závodisko pre masy, pretože chápem, že masy pritiahnu všetko to, čo potrebujeme, a k týmto masám, v dobrom význame slova samozrejme, musíme pripraviť určité atrakcie a určité lákadlá. V podstate zábavný program bude zložený, alebo teda už súčasťou zábavného programu budú postavičky hotelovej siete Trinity, Kopko, a nepoznám ich všetky, ale sú známe, myslím, že 4 sú. V prestávkach bude hrať skupina Johnny Cash Revival, tiež známa, teším sa na ne, mám rád tento druh hudby. A aby toho veľa nebolo, tak myslím, že to je dostatočné. Možno to bude aj nejaká gastronomia zaujímavá, nebude? Gastronomia, jedno z hlavných pilierov, alebo teda jedno okrem dobrého stavu dostihového dňa, alebo dobrého priebehu. Gastro bude klasické. Považujem ho za pilier, pretože ľudia sa chcú dobre napapať, ale na 95% je toto stále toto odskúšané, folkové. To, čo ľudia majú radi, a to, čo im chutí, veď samozrejme. Čo patrí k tým dostihom? Nie? Klobáska, cigánska, možno troška niečo v light verzii, ale sám som si to odskúšal. Skúšal som na prvých 2 dostihov troška niečo také jednoduchšie ešte dať, alebo teda také osviežujúce, ale myslím si, že 95% ľudí chce to svoje folklórne. Folklórne asi. Vyzerá to tak, že to počasie by mohlo naozaj prijať. Aká účasť by vás potešila? Čo budete považovať, alebo čo očakávate? Koľko návštevníkov by mohlo prísť? Predpovede počasia vyzerajú veľmi dobre. Treba si zaklopať. Ako som si otestoval prvý dostihový deň, kde pri podobnom počasí prišlo cca 4 000 ľudí, takže táto návšteva by ma uspokojila. A ešte viac, samozrejme, ale myslím, že tých 4 000 na tento druh ceny, alebo tento druh dostihu je taká akurát. Držíme teda palce, aby vyšlo aj to počasie, tých ľudí prišlo dosť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Ďakujem aj ja, dovidenia.
Ešte raz pripomínam, že 25. jarná cena kobýl bude už túto nedeľu od 14. hodiny. Rozprávala som sa s riaditeľom bratislavského závodiska Ľubošom Chmelárom.